Všetkých by som vás chcela privítať na dnešnom sleme, ktorý bude trošku iný ako naše zvyčajné slemy, pretože ide o formu clashu, kde budú slemery proti sebe súťažiť v dueloch na život a na smrť, alebo na výhru a prehru, uvidíme ešte. A tak horko-kyslo by som chcela na začiatku poznamenať. Ja si vždy myslím, že keď budeme ďalší slam, tak ho nebudem musieť začínať negatívnym politickým okienkom a vždy má okolnosti sklamu. A tak by sme len chceli na začiatku pripomenúť, že toto, čo tu robíme, je slobodná kultúra. A toto, čo tu robíme, je váženie si slobody slova. A preto nás niektorí tam hore, ktorým trošku vstúpol peroxid do hlavy, nemajú radi. A preto by sme si mali uvedomovať, že to nie je samozrejmosť, že môžeme tu takto prísť na pódium a rozprávať, čo chceme, o kom chceme a pretože niektorí ľudia to stále považujú za zvrátené a neprirodzené a chcú kontrolovať, chcú utlačovať a preto túto slobodu, ktorú stále máme, si nenechajme vziať a vyjadrujme sa čo najviac od srdca a ako chceme a nenechajme sa kontrolovať nejakými ľuďmi tam hore vo vládnych funkciách, pretože nás neodvolajú. A to je všetko, čo by som chcela k tomuto povedať. A ešte Šemaťa Šimkovičová je piča. A teraz prejdeme ku clashu. Čo je to Slam Poetry Clash? Takže boli sme tu akože zvyknutí na také priateľské a súbežné open micy, žiaden výherca, iba vibes, láska, radosť, všetko toto ide von do stola dnes. Dnes sa tu predstavia 4 slamery, ktorí už si prvým vyrazovacím kolom prešli a toto je semifinále celoslovenského turnaja. A toto by mali byť akože výborní najlepší slamery z malej scény z východného Slovenska, ktorí sú takí odvážni, že sa nechajú takto kruto hodnotiť. A v prvom kole sa predstavia dvaja v dueloch proti sebe, každý predstaví 3 texty, ktoré budete hodnotiť vy ako publikum. A na konci a v druhom kole sa tiež predstavia dvaja a tí budú tiež súťažiť proti sebe. A potom vyberieme 2 výhercov, ktorí postupia až do úplného finále dlho pretrvávajúceho turnaja Slam Poetry Clash. Takže dúfam, že si to tu dnes užijete. A najprv by sme poprosili 2 ľudí, ktorí budú Božou rukou a vyberú nám poradie. To môžeš aj ty, Verča, to sa nehodnotí. Môžeš vybrať jedného. Bude prvá dvojica. Takže môžete rozdeliť a prečítať, že koho máte na Jenga. OK, takže Luna a Jenga bude prvá dvojica. Áno. A druhá dvojica bude teda Alex a Kocúr. Tak kým prejdú všetci slamery, kým vyjdú všetci slamery na pódium, aby sa nám predstavili, tak ja by som rada rozdala pár setov bodov. Takže kto by chcel takto kruto hodnotiť dneska účinkujúcich, nech dvihne ruku, ak nie, tak vám to rozdám náhodne a nebudete mať na výber. No. Podáš prosím ťa za seba. Prosím, kontrolujte si, či máte čísla od 1 do 10. Máme 5 setov, takže... Máme 5 setov, takže vlastne... Potrebujeme viac ľudí. Ešte niekto, kto sa hlási, že by chcel bodovať. Tam tí dvaja ľudí. Daj tamto jeden set bodov. Tuto, nie. Tuto, áno. Toto je taká interaktívna session, hej, takže
Ešte nejaký hodnotiaci? To z vás to chce. OK, čak môžeme 4 mať. Hej, dobre, okej. Tak ešte. A chcela by som poprosiť všetkých dnešných sledujúcich večera, aby sa postavili a predstavili. Takto? Môžete vyjsť na pôjde. Nie, jedničku robíte jedno. Takže dnes večer sa vám predstaví Luna, Alex, Kocúr a Jenga. A môžeme prejsť pred skoku, pretože nebudú len títo 4 a dneska som len Nemusíte kľakať, áno. A predtým trošku na zahriatie, aby sa aj publikum, aj pódium zahrialo, sa nám predstaví slamer, ktorý na tomto pódiu nie je nový, už tu raz bol. A proste sme mu povedali, keď prišiel, že bude slamovať. Ono takto väčšinou funguje, keď prídete niekam, že proste vám to povedia a nemáte na výber to. Neverte takým veciam ako demokracia. Sme na Slovensku. A preto si ideme ctiť akože autoritatívne pokyny z Ministerstva kultúry a sme prikázali. Ale na rozdiel od Ministerstva kultúry, tuto jeden je privolaný, neodvolaný. Takže na pódiu sa vám predstaví Denny. Dobre, dávam také upozornenie predtým, ako začnem, lebo tento slam nie je pre každého. Rád by som upozornil, že sa dotýka veľa tém a je kus sexuálny, takže... Ale toto nie je slam, hej, ja len chcem svoju tvorbu previesť. Ako vždy sme zabudli niečo povedať, takže ak sa vám nejaká pasáž bude páčiť, ak chcete akože vyjadriť svoje nadšenie, tak môžete to ukázať lúskaním, aby ste nerušili, ale stále to bolo citeľné. Ďakujem. Erik. Ako sa volá? Erárko. Ešte raz? Erároš. Ty môj homoš. Popieraš svoju orientáciu viac ako pištala katoš. Mám ťa stále v hlave. Si ako voš. Si obyčajná štetka. Soš. Činky v džime dvíhaš, do postele ku mne si líhaš, no keď sa dvere otvoria, z postele sa dvíhaš. Jebeš sa s džimbrom cez oblečenie, robíš predstavenie. Len keby si pamätal to popoludne, jak si ma na záchodoch zametal. Semeno trpké jak metal, no boskávať by si sa nedal. Ew, that's sus. Ew, that's gay. I dal mi zas. I po piatý raz. Jej. Bromance, tak si to vysvetľuje. Kým na queer komunitu pľuje, vraj ti nevadí moja ženskosť, no držíš odo mňa vzdialenosť, keď sme vo verejnosti. Znechucujú sa ti moje inakosti. Ale zbožňuješ to, keď sme sami. Keď ti nechtami prechádzam vlasami. Skáčeš od radosti. Holíš travu o 106, ja ti holím kara. V rukách sa ti zoviera pesť. Keď sa to dozvie Klára, tára o sebe, že je rovný. Myslel som si iné v kúpeľoch jeden večer sobotný. Asi už viem, prečo dostali názov Kúpele Smokovec horný. Sedím mu na lone,
Čistím mu pleť. Bole ma nohy, radšej si ani vedľa. Len povedz, že si tvrdý jak jedľa. Somarín, to nepleť. Starám sa o neho viac ako jeho matka. Som z neho mokrý jak patkaň. Vraj, nechceš, aby bolo niečo iné medzi nami. No chcel by si ma jebať so sluchatkami, aby si počul ženu, keďže tie sa za tebou až tak neženú. Menuješ sa Karas. No nehulil som ti Karas. Idem rýchlo ako lightning bus. No chceš byť tajný. Vás. Na hlave máš baskat. Tvoja bimbaska je moja láska. Fajčím si Karaska. Už to bude rok. Strieľa sa korok. Osláme výročie, keď som ti trhal obočie. Skúsil by si to do diery, keď sám pochádzaš z jednej. Prievid zigal by si ma aj do jednej a vyviedol ma z miery. Keď to poznáte, môžete to dokončiť so mnou. Denial is a river in Egypt. Your husband is gay! Anything for you, Beyoncé! Ďakujem pekne. Takže pódium sme si rozohriali a rozvášnili. A teraz je čas rozohriať aj bodujúcich. Dám vám ešte takú akademickú polsekundu na rozmyslenie a uloženie bodov. Takže za 3, 2, 1, sled! Dobre, takže to je 8. Iba jedna osmička, dúfam. 7, 4 a 10. Takže vidíme, že sme opäť vybrali diverzné hodnotenie, to je krásne. A teraz môžeme prejsť k tej oficiálnej časti programu. A teraz sme sa nedohodli, ktorá pôjde prvá. Pôjdeš? Dobre. Takže s prvým textom prvého kola sa vám predstaví Flemerka z Prešova, ktorá dnes bola v práci a ešte po nej nebola doma, takže... Ale to nevadí, lebo že sa tu celý deň tešila, takže to som rada. Aj sme ju sem vyzvihli na stanici, takže... takže trafila. Takže na pódiu privítajte Lunu! Dobrý večer, ďakujem. No, tento slam je úplne môj prvý a bol písaný, poznáte ten pocit, cestujete, mobil vybitý a vlastne v hlave máte rôzne myšlienky, takže toto je taká komplexná kompilácia mojich myšlienok na ceste. Volá sa Absurdná filozofia. Keď pýcha predchádza pád, čo by sa stalo, keby sa na súťaži píchalo pýchu v boku a zapichla by to skôr pred cieľom? Nedokonavý zvrat? Alebo čo sa tu deje? Čo sa udeje, keď dáte bez nádeje kúsok nádeje? Kedy sa nádej, že takto bude, ak už jej nie? Kde sa tá nádej skryla? Ruka ľavá alebo pravá? Keby to bola ľavá a pravá sa vzdáva svojho slobodného práva a pyšne odkráča s rukami za chrbtom doprava, je síce kolona a hapruje doprava, no rozhorčená pohľadom správa ľavou, ako sa tá práva správa, jej nivdojak prišla správa. Správa priletela ako za starých čias holubom, no neskoro nebol čas čakať, čavargovať sa, holub mal niečo za ľubom. Cesta bola dlhá a v krátkosti všetci prípadní spolucestujúci, ktorí po ceste pripadli, sa čudovali prirodzene, kde je tá štrúdľa z toho lístkového cesta. Nebola. Odpadli. Lístoček, úradnícky list. Čo by sa stalo, ak by ho prelisoval dielenský hydraulický list? Asi nič. Lisohlavka pri písaní tohto slamu síce prítomná nebola, ale v lese je to sem tam s rýbami tombola. Bola na tom plese vtedy na zelenom, na skalnatom, zelená na skalách, môže byť. Predpokladám, že ide o mach, ktorý nerastie rýchlosťou Mach 4, ale môže takto rýchlo zhniť. A stratila som teraz niť. Pokračujem teda inak. V týchto hodinách aj minútach sa sekundová ručička snaží potlačiť nepotlačený čas.
A ten si rastie k stretu milisekundám svojim relatívnym smerom sám. Ten čas. Smerom na časové pásma točí sa proti zemskej osi zas a zas. Aj napriek gravitačným obavám má svoj vlastný fyzikálny hlas. Kde sa vzal čas? Máme čas sa nad tým zamyslieť. Kedy vznikol? Večer či ráno? Bolo to niekedy po raňajkách či v priebehu dňa? Má čas na to bežať? Zaľubiť sa? Jesť? Má čas na spánok? Tak nie? Či áno? Kto ho stvoril? Sám seba? Kedy sa datuje vznik času? CCA. A vie si čas zabehnúť najlepší čas? A kde som ho už stretla? Vysoká škola filozofie môže ísť do čerta. Ja dám vždy na Einsteina Alberta, keď na všetky odpovede na otázky času a vesmíru vždy vychádza číslo 42. Hľa, kde to je všetci ze srdcami v míru a v jménem poklusu. Pán šofér, dovidenia! Vystupujem z autobusu. Ďakujem. Takže dáme si akademický chvíľku, ktorú ja sama uznám za vhodnú. Aby ste si všetci pripravili svoje bodovanie. Takže dobre, už to začína byť trápne ticho, takže najvyšší čas. Takže za 3, 2, 1, slem! 8, 7, 6 a 9, som to asi mala odpočítavať hora dole, by to bolo pozitívnejšie. Ďakujeme. Máš to zapísané? Áno. Takže teraz sa vám predstaví druhá so svojím prvým textom. Ťažká kombinatorika. Človek, ktorý sem išiel ešte z väčšej diaľky, predpokladám. Relatívne. A prišla som až z ďalekého Popradu a je to Janka! Teda Ženka. Akože, ja nechcem šlále trošku, neviem, jak to funguje. To neviem. Trošičku. Dobre, ja som sa tak nejak rozhodla, že neviem, čo som chcela dať prvé a potom Luna prišla s tým, že niečo, čo napísala v autobuse a ja, že dobre, skúsim, mám podobné, lebo presne na slam taký akože príbeh k tomuto bol taký slam clash v Prešove a ja, že dobre, dám niečo nové a potom si vlastne celé publikum vybralo demokraticky, že chcú počuť čo iné, takže to ešte nikto nepočul, takže je to teda o mojej ceste do Prešova. Ešte raz. Tu nefunguje demokracia. Tak, že teraz nefunguje demokracia, máte blbať. Tak teda dostanete slam o tom, že idem do Prešova. Ono som tomu dala taký pekný názov, že nihilistické počítanie. Počítanie vysvetľuje prvý verš a nihilistické ten druhý. Sa mi páči, že máme akože také krásne filozofické názvy, že absurdná filozofia, nihilistické počítanie, taká máš. Ja som bola len nafrátá na to, že mi neprišiel autobus, musela som ísť s taxikom a potom som skoro pri behu vypľula dušu. Takže tak inside asi by som povedala. 1, 2, 3, 4, bodaj by mi rozorvalo žily. Kiež by som mohla sem tam len tak zahrabať sa pod zem a na chvíľu tam zostať, ležať. Tak si pospať, aký chillik, bez Netflixu síce, ale možno TTK 4. Bodaj by mi rozorvalo srdce, že mám pokoj, nemusím sa pozerať všade vokol, keď jediné, čo zázraš, sami. Tak si na to konečne prišiel. Ľuďom, viete čo, niektorým viac, zvyšku menej. Tiež by mohli tak povedať si, sem tam, len tak, zostať doma, nezlý nápad.
keď by sme si povedali sem tam len tak, že z tých stromov sa nám bárs neoplatilo asi zliezať. Pozri, že trilobity, keď im rete dávno, kamene malé, breke stále, jak im fajne. Mohli by sme si len tak, akože sem tam len tak zostať doma, nezdvíhať si navzájom tlak. Z normálneho zo 120, cez 40, cez 50, že už potom niekoho len tak čistá jasná na stred cesty, pred námestie, pekne, krásne hodí o zem, urve srdce, trafí ho šľak. Zasa 30, 40, 50, cez 60, znova mešká, rýchlych 613, horálky sedí tam. Tak si sedím tam. Veru, dobre. Na budúce pôjdem pešo. Stínem skôr, jak vlakom Prešov. A tak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Poviem ti vtip, takú gičovú zväzť, že keď ľudia nie sú svine, tak nám bude lepšie, bo keď nie, tak príjme 7, 8, 9, 10. Nebuď bastard, daj pol decák, ponúkne kamaráta, sestru, brata. Však nakoniec, to je tiež ich prvý život a tu, ktorý ale nikto nemal, tak nepozeraj na mňa krivo. Veď všetci sme sa spavli na leveli 4, tak buď aspoň trochu milý, nemusíš to veľmi siliť, od začiatku pekne 1, 2, 3, 4, aby nám tu všetkým potom nerozrvalo žily. Tak, toto bola Jenga a mne sa páči, ako sa tematicky zhodli aj názvom, aj proste miestom tvorby v týchto prvých slamoch. Je to také, že postupne tu tvoríme príbeh, že príchod niekam a uvidíme, čo príde ďalej, že aký príbeh z toho vznikne. Takže ste všetci ready? Takže body za 3, 2, 1, 9 a 8. Od vlastných kamošov najmenej bodov, no. Ja som povedala, že dostanú z džuba, keď budú dobrí na mňa, tak... Dobre, Zuzka, dúfam, že si to zapísala. A... znova sem príde Luna, ktorá ešte tak krásne nám píše body. Áno. A mi páči, že robí našu prácu, ktorú my robíme zadarmo za nás. A ona ju robí tiež zadarmo, takže sme v tom spolu, no. Ďakujem. No, čiže tento druhý text je vonku horúco, čo si budeme, všetci chceme ku vodičke, vy ju máte celkom blízko a ja rada akože paddleboardujem, takže toto je taká óda na SAP. Čiže je leto do Korán, začína ma voda lákať, príležitosť sa so SAP výbavou viac poflákať, povedať what's up a stať na tom viac, než si na to sadať či kľakať. Zrazu, keď sa mi balans stratí pod nohami, zamrazí ma, chtiac, nechtiac, H2O obklopí ma. Začína dráma, milý pán či milá pania. Kiež by som vtedy bola morská a aj panna. Nechovám paniku, v rukách viac pádlo zháčiac, prepletám nohami, ale už vo vzduchu sa snažiac. Zbytočne. Ten pohyb nezmení to už naviac, teraz to bude náročné. Strácam s deskou spojenie, bez pádu to už nepôjde. Začína poddych ulovenie, nedobrovoľné sa vo vode močenie, prekvapivého sa pocitu zmocnenie. Váhou sa tlačím do hĺbok vody, skúšam Archimedov zákon zo vším všudy, nerádajúc do toho ešte malé kyslíkové nezhody. Hĺbka ma prekvapí, strach vyobíma a ešte sa znásobí. Nastupuje moja zlatá talasofóbia, no stále som plná pohody, dávam dých dokopy. Našťastie si na tú desku vždy späť nájdem cestu, srdce bije o závod, no veru, nebojím sa šelestu, zvýšený teb je dobrý doprovod. Už sa len otrepem, aj vodou zatrepaný zvukovod, pláva v pokoji bez protestu, ten môj paddleboard. Hlásim sa, že som naživé, vlasikus viac šedivé, plné nadšenia, stojím opäť späť, ešte v zmysluplnom údive, zamyslenom obdive, sa kochám znovu krajinou, striedavo vo vyrovnanom a krčenom stoji a už naplno v pohybe. Pádlujem, balans pod palcom, voda sa vlní v začínajúcom sa prílive, padlo mi zvádza svojim sexy tancom, no už ma necháva na pokoji. Dávam vďaku najavo,
a stále zápasím s tým balansom. No, táto voda ešte nič, no milí moji. Ťažšie to už ide v mori, ale stále v tomto postoji a bez toho, aby som dala kľak. Udržať sa hore, to mi za to stojí, aj keby som mala dostať šľak. Ďakujem. Opäť akademický relatívny čas, ako povedal Albert Einstein, to je referencia na prvý slam. Ahojte, ja som Zuzka, rada referencujem vety, ktoré nikto nerozumie. Ahoj. To je ako anonymní alkoholici. Tam idem zajtra. Takže ste všetci pripravení? Dobre, to bolo také, no. Trošku viacej energie sem prineste. 3, 2, 1, slam! 6, 8, 9 a 9. Sa mi páči, ako si to otočil, aby si to uvidel, že ty jedol tesku. Píšeš? OK. A neviem, ja si musím ešte, tým, že ide ten istý človek 3-krát, tak si musím o ňom vymýšľať nejaké fakty 3-krát. A Janka bola s mojou kamarátkou / kolegyňou v Portugalsku teraz, 10 dní, a ona sa znova vybrala preč a neprišla podporiť Janku a ja za ňu berem smeny v robote, takže toto je verejná hanba pre Auriku. Takže privítajte Jengu! Ja mám pocit, že tak znova tematicky využijem to, že Luna mala niečo o vode, lebo ja si fakt neviem akože povedať, čo budem rozprávať, takže toto budeme tiež tak troši linku o vode tiež. Teda neviem, či niekto z vás mal akože v základnej škole takú tú fázu, že grécka mytológia, na to celkom akože chytilo. A viete také, že Daidalo za Ikaros iba že čľup, tak spadol do rtu. Tak milujem tento epický vetrak máme. Moje meno je Ikaros. Ten mladý, ten pyšný, ten, čo spadol z výšin. No, ale teraz vážne, ako je vám už asi známe, ja som spadol, hej, z hora nadol. No, čo neviete, že ja som to vedel. Keď mi dali krídla, ja som to vedel som, že to spadne, vedel som, že skončím na dne. Že moje krídla sa pred slnkom rozpadnú, že vlny sa mojim útočiskom stanú, že v čistom ohni zhoria voskové spoje a všetky moje výkriky razom skončia zabudnuté a zostanú len morské príboje. Vedel som to. A tak sa láskavo netvárte, že môj príbeh je poučný, že ho môžete prednášať s barsakým pátosom náučným a vravieť neleď vysoko ani veľmi nízko, inak skončíš zajedno s pohrebiskom. Všetky keci na jednu notu a ja som predsa ešte stále tu. Aj môj otec sa radil prívržencom vedomostí, kníh, kodexov a všelijakých iných hlúpostí. Ale legendy vravia, legendy, nič nehovoriac, len sa ticho prizerali a nezmohli sa na nič naviac, keď som sa rozhodol zostúpiť z oblohy. Zvítať sa s mŕtvými v podsvetí a chcieť od svojho pádu viac. A tak slnko ticho svieti, ale mnohí vravia, že v ten deň počuli krik. Zúfalstvo, plača, veľa smutného, klamári, každý z nich, všetci do jedného, lebo ja som sa smial. Hej, smial, lebo mi to bolo jedno, lebo padať sa oplatí, spadnúť raz, dvakrát či viac, to nestačí. A tak neberte si do huby ten príbeh, keď ho len prevrátite na ruby, lebo keď som padal a videl ten svet z výšin, tak ľúbil som, miloval, vedel som, že cítim. Keď sa vzduch okolo mňa zvíjal, krútil okolo členkov rúk a krídel, cez isté oblaky som prešiel, skrz iné míňal ako za matovú penu tisícich mydiel. Letel som s ohňami, s plamenných prúžkami a horúce svetlo tam padalo na kriky rastliny a všetky črepiny vitráže krajiny svietili pestrými jasnými farbami. No, teraz stojím nad brehmi iných vôd. Nie modrý morí vertu, má morí rieka Styx. Ale dušou stále plachtím ako Fénix s plášťom jasným. No, aspoň som nežil bezcielne, veď aj tak všetci raz zomrieme, napochodujeme jeden za druhým do zahrobia, ani bohovia s tým už nič nezarobia.
Každý zhynieme ako otrhnutý jarný kvet, no to, čo vy nazývate pádom, to bol kontrolovaný let. Letel som za Apolónom, mojim snom a priateľom, mojim švárnym mladencom, kráľom a milencom. Jeho cesté nebom trieli od úsvitu po sumrak. Modré oči, prísne pery a vlasy ako vytepané zo zlata pásy. Preňho som spadol. A tak počúvaj ma, zlato, hovorím ti, keď sa ma pýtaš, či to stálo za to padať, preto slnko skončiť ako blato. Hej, stálo, lebo priznávam, aj keď to bol pád, tak spadol by som znova. A rád. Moje meno bolo Ikarus. Daedalosin, ten mladý, ten pyšný, ten mŕtvý, ten, čo spadol z výšin. Ďakujeme. Keďže tieto dva slomy boli o vode, ja sa napijem a za ten čas si pripravte body. Ďakujem. Podľa toho, koľko bodov chceš dať. Tak, ste všetci pripravení? Áno. Body za 3, 2, 1, slam! 10, 10, 10 a 9, lebo niekto to musí dojebať. Ideme do poslednej dvojice textov prvého kola. Sa cítim ako športový komentátor šermovania. A čo by som vám o Lune povedala? Stretla som ju na festivale 66 hodín. Povedala som jej, že keby chce prespať, má miesto v stane a potom som ju už nevidela, takže prepáč, ak si chcela prespať, ale neviem ani kam som šla. Ja som si úplne istá, mám pocit, že niekde na pole. Dobre, takže ide tu Luna po posledný krát. Ďakujem. Som ťa potom nenašla. No, tento posledný text je taká metafora na náš život, že vlastne sú nejaké balansy, ktorými sa trápime, každý deň je o niečom inom, no o tom rovnakom a tak ďalej. A zhrnula som to všetko do jednej hry. Čiže ideme na to. Deň je ako kameň, papier, nožnice. Stláčaš pesti a nevieš, ktorú z častí použiť z tejto rovnice. Nech ti v ten deň privedie dobré zvesti. Nemáš defin hranice. Každý deň je ako kameň, papier, skok, kameň, papier, spok, kameň, papier, boh, kameň, papier, kopec, úloh, kameň, papier tam, či tam dať krok. A vyhráva vždy rok. And roll. Roll, roll, hor sa na nožnice, papier i boha i spoka, všetkých pobice. Kameň, papier, toaletný, it was shitty day. Toaletný balí papier, a čo? And it's your now shit, so it with your way. Lačo. Kameň, papier, nožnice, nožnice. Láska nemá toto hranice. Tvorí ju fenyletamín, oxytocín, dopamín, adrenalín, serotonín. A čo? Čo? Nebuď k ľuďom škaredo, ty homofóbno gačo. Nesúď. Sú to chemické vzorce podľa vzoru srdce. Každý má svoj vzor. Ešte som zabudla, tvorí ho aj kortizol. Kameň, nožnice, papier je preč. Niekedy nemáš toľko možností, koľko potrebuješ. Nerieš. Kameňom okno rozbiješ, vlezieš dnu, papier zoberieš a aj rozbité kúsky tiež. Kameň, sklo, nožnice. Druhé dve možnosti tou prvou otupíš, potom sa zabalíš, kameň objímeš. Aha, ty si dnes papier. Zmočený sa chytáš na hák udice. Papier, sklo, nožnice. Sklo, alkohol, sklamanie. Sklamanie, depka, pekný deň. Depka, priatelia, samota. Samota, nahota, intimita. Ukrytá. Ty, bolesť a sklo. Ty, tvoja povesť je kým dlo. Kameň na srdci, situácia zložitá, si v tom zás a preto kameň, papier, chce to čas.
na seba, na blízkych, sa ti zrýchľuje od kolísky. Kedy sa vidíme? Počkaj mi, kameň, papier, pozriem do kalendára, nožnice, striham si termín, pre teba asi v polke februára. Srdce, sny, človečie hry. Padla 6. Chcem domov. Tak hádžem rukami do narúče, má pani nožnica skry. Je lenže teraz som papier, ale ten je výrobok zo stromu, so I'm strong as my life is long. Piesok stromkov. Nepáčia sa mi možnosti. Hádžem znovu rukami, metaforickými 42 hrannými kockami. Sú to malé drobnosti životnej hmotnosti, vysokej hodnosti, plné hojnosti, ak dovolíš rozvíjať ich možnosti, individuálnej plodnosti v rámci rešpektu a rovnosti. Ty nadobudneš schopnosti a budeš môcť povedať vo všetkej skromnosti, v kolektívnej aj vo svojej vlastnej voľnosti do špiku kosti, že čelíš tej zodpovednosti. Že kameň, nožnice, rúž. Preto kameň, nožnice, cash, pestiška, papier, hnev. No čo už, preto posteľ, vaňa, hľadanie neznámej. Preto kameň, nožnice, zemiak. Kameň, zemiak, odpoveď. Žlčníkový kameň, zemiaková kaša, beznádej. Kameň, brambor, lotyšan. Tu je to remíza a brambor dostáva ban. Kameň, papier, spok, boh. Topíš sa v emočných dlhoch, ktoré máš voči sebe aj voči druhým a spok, či boh ti nesplatia slzy. Preto buď kameňom, pevným jak žula, preto buď papierom, na ktorom sa píše naša kultúra, preto buď nožnicami ostrými a odvážnymi. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Ty si všetko. Ty si výsledkom neznámej tejto rovnice. Ďakujem. Že papier, na ktorom sa píše naša kultúra, je slovenský a žiadny iný. V najvyššieho stupňa ochrany vyrúbaný, také tradičné slovenské. Máte body pripravené? Tak, môžem? Za 3, 2, 1, slam! Nesáď. Nevydaj z papiera. Koľko bodov dávaš? 10. Tak dobre, tak máme 3 desiatky a 1 deviatku, lebo nič nie je ideálne. Ani život, to je taká metafora. A jednotku a nulu musíš dať. Tu máš nulu a tam si mala jednotku. Ale to je jedno. Tak akože dodatočne máme dôkaz. Aj keď to je jedno, tu už demokracia neexistuje. A prejdeme k poslednému vystúpeniu pred prestávkou. Čo by som vám ešte o Janke povedala? Ja tak strašne čakám, čo povieš, lebo mňa to tak zaujíma. Strašne ťa to zaujíma, ale ani ja neviem, aj mňa to zaujíma, že čo poviem, vieš, takže neviem. S Jankou máme jednu ďalšiu spoločnú vec, že tiež obe akademicky debatujeme. A vlastne neviem, na čo tým chcem naviazať, hej, takže zostaňte so mnou, hej. Tiež sme sa stretli v Prešove aj v Košiciach na turnaji a on tretí býval zvyčajne akože v Michalovciach na tých intrákoch pri špeciálnej škole. A tento rok našťastie nebol v Michalovciach, ale bol v Poprade, takže také je to krásne premostenie. To som si úplne teraz vymyslela nejakú pičovinu. Ako stalo sa to, ale neviem, ako to vošlo do mojej hlavy, ako to vošlo z mojej hlavy do tohto mikrofónu. Ale myslím, že je čas to skončiť. Takže... Ženga! Krásne za tento epický úvod a keďže nám to teda takto ako sa zrušila demokracia, tak by sme si ju mohli znova nastoliť, pretože zasa si neviem vybrať, čo chcem povedať. Takže máte na výber takto, že dokonca, že 3 veci. Hej, fúha. Jedno, čo nazval, neviem, či poznáte náhodou Luca Brex, tak on to nazval, že mommy issues. Potom tu máme niečo, čo by sa tiež dalo hypoteticky nazvať mommy issues, ale písala som to teraz z Košic vlastne do Michaloviec. Za hodinu asi plus minút, to je dobre. A potom, že niečo, čo sa písalo okolo 1:30 ráno a väčšinou iba vždy o 1:30 ráno.
lebo vtedy je taká dobrá akože motivácia písať, lebo však prečo nie? A najlepšie na balkóne, keď vám je zima. Takže máte takto akože minútku na rozmyslenie a ktoré sa vám páči, tak kto asi najhlasnejšie zakričí, tak vyhral. Ja chcem prvé mami issues. Druhé mami issues vlaku? Dobre. Nové mami issues. Nové mami issues. Tam vidím, niekto pochopil, máme číslo 2, síce naopak, ale... Dobre. Matka. Gaja, teda ty jediná, ty naša, ty, ktorá veky medzi hviezdami sa vznášaš. Raz sa ťa spýtam, keď prídem k tvojim dverám. Zanechám veci, prepíšem mená, keď sa moje kosti zmenia na štrk a korene stromov mi prerastú cez hruď a cez krk. Postavím sa pred tvoj pohľad, ktorý právom by nemusel, neberúc ohľad, mohol by nás všetkých rovno do hlbokých pekiel poslať. A tak sa postavím, otočím sa zvierou a s prosbou na tvári a nech ma morskári, povedz mi a prezrať, či matka dokáže nenávidieť svoje deti. Lebo keď ti planú lesy, tvoje pľúca horia. A mŕtve oceány, variace sa moria, veď plast, dechta, dým viac tvojho tela tvoria, tvoje tepny, tvoje žily bez života. Aj keby možno radi ožili. Nemajú prečo, nemajú dôvod. Veď dušu tvojich vôd dávno opustila vlaha, tam, kam teraz pláva kadejaká marha, tak sa pýtam, ani si nezaslúžim dýchať. Či dokáže matka nenávidieť svoje deti? Lebo keď to vidím, a že ti to na očiach svieti, matka, keď ti myšlienke obrazy už nik nesvieti a zostáva len pohrdanie, smútok a ľútosť a vnútornosti zvierajúc v krčoch úzkosť, tak 100 raz zakrič, že už bolo dosť, že ste si sami na vine, že si zaslúžite skápať v hline. Sebecké svine, vyrobte lesy, zmente ich na púšte a potom si sami popol dýchať skúste. A tak byť tebou, matka, neviem, či by som to dokázala sa na to povzniesť. Veď umrela fauna, hynie flora a tvoje deti ti raz padnú k nohám, každý jeden z nich, každý jeden pohan. A žije fauna a dýcha flora a tak naposledy modlitbu dvíham k perám. Matka, Gaja, pera, odpusťa, keď sa pýtam, či nás vôbec nenávidieť treba, veď dávno vieme. Veď dávno vieme, že sme zatratili samých seba. Veď nám je jasné, že posledný, čo k tebe príde, ten posledný zdvihne zrak, pozrie na svet, zaplače a zhasne. Ďakujeme krásne. Nové mami issues by sa dalo nazvať aj moje včerajšie sedenie u psychologičky. Ste všetci pripravení? Takže body za 3, 2, 1. Predpokladám, že je to 10 vzadu. Lebo je to mierne naopak, ale to je jedno. To nie je ani 0,1, ani 1,0, to je 10, dobre, 10. To je L a 0. A 10 a 3 deviatky. Máme tu zatiaľ štedrých hodnotiteľov. A týmto pomaly uzavriem prvé kolo.